Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom zastupiteľstve, ktoré bolo zvolené ako mimoriadne. Z toho titulu, že informovať vás, že koncom februára zvoláme zasadnutie, to platí okolo 25. februára, aby sme mali zvolené zvolené ministerstvo zastupiteľstva. Mimoriadne z toho titulu, že od zajtrajšieho dňa sa preberajú žiadosti na štátnom fonde rozvoja bývania. A systém je nastavený tak, že sa boduje. A napríklad sú body aj za to, kedy sa donesie žiadosť na štátny fond rozvoja bývania. Takže aby sme tých bodov čo najviac získali, aby sme teoreticky spravili všetko preto, aby sme boli úspešní, tak z toho titulu bolo zvolené zasadnutie na dnešný deň, aby sme zajtra mohli s žiadosťou na štátny fond rozvoja bývania. Takže overovatelia, pani Poláčková, môže byť, budete tu, dva bodíky. Pán Špánik. Uvidíte. Zapisovateľka pani Huriková. Návrh programu, tak ako bol uvedený, a to je návrh zmeny rozpočtu a programu rozpočtu mesta Rezno 2016, rozpočtovým opatrením číslo 1/2016, a to z toho titulu, že teda všetky výdavky, ktoré v prípade nastanú z realizácie týchto bytov, musia byť premietnuté do rozpočtu a z toho titulu teda návrh zmeny rozpočtu, odborný stanovisko hlavného kontrola v tejto zmene, to je prvý bod, a druhý bod, výstavba nájomných bytov na ulici Štúrovej. Všetko ste dostali v internom materiáli, či už návrh kúpno-predajnej, zmluvy o budúcej zmluve kúpno-predajnej, či už aj návrh na uznesenia, či návrh zmeny rozpočtu, takže predpokladám, že aby to nemal byť problém. Takže tieto dva body dnešného rokovania, kto je za takýto program rokovania, nech zdvihne ruku. Kto je proti? Kto sa zdržal? Pristúpime hneď k prvému bodu, a to je návrh zmeny rozpočtu a programu rozpočtu mesta Rezno 2016, rozpočtovým opatrením 1/2016 a odborné stanovisko hlavného kontrolóra. Pre vašu informáciu, dostali ste dôvodovú správu, pani vedúca finančného nás bude detailne informovať o zmenách príjmovej a vo výdavkovej časti. Tak ako som spomenul na začiatku, už keď sa dáva žiadosť, musí byť v návrhu rozpočtu, teda v schválenom rozpočte, výdavky samostatne na prípadné poistenie už kúpených bytov, na kúpu finančné prostriedky. Musí tam byť odzrkadlený aj úver, aj dotácia. Musí tam byť odzrkadlené aj v príjmovej a výdavkovej časti, aj splátky už konkrétne od nájomníkov. Toto všetko sme museli zakomponovať do rozpočtu a musí to byť zvýraznené, aby to, teda ten štátny fond rozvoja bývania tam videl, že teda mesto uvažuje s tým v rozpočte a má to všetko do rozpočtu zakalkulované. To som tak zhruba povedal, čo všetko je predmetom toho, aby sme tu žiadosť mohli podať, a poprosím vedúcu finančnú, aby nám to detailnejšie približila. Nech sa páči. Takže dôvodovej správe som vám sa snažila podrobne popísať, teda konkrétne ktorým bodom a k rozpočtu sme prišli k úprave. Na začiatku máte teda na základe čoho, čiže hlavne úpravy sa týkajú teda toho nájomného bytového domu. Keďže sme už mali aj zverejnené východiskové údaje k podielovým daniam, čiže už sme mali presnú súbu, viete, keď sme schvaľovali rozpočet, ešte sme len vychádzali z nejakých prognóz, takže v tomto rozpočte aj táto úprava je navrhnutá, je to výnos danie o 48 553 vyšší, ktorý dostaneme, teda táto úprava je zakomponovaná v príjmoch. A ďalej, ďalšia skutočnosť tejto príjmovej časti, čo je taká dosť dôležitá úprava, viete, že nám bolo schválené príspevok dotácie od štátu na materskú školu, čiže tento príspevok sme v rozpočte schvaľovali až na budúci rok, že dostaneme tieto dotačné peniaze, keďže nám už tie peniaze 23. decembra už prišli na účet, čiže finančne sa nám to preklapa do roku 2016 trošku iným spôsobom.
Čiže som upravila tie bežné príjmy a kapitálové príjmy, kde sme poniežili túto položku a už sa bude účtovať o finančných operáciách. Je to len presun z jednej položky na druhú. Hej? Takže už aj tieto úpravy v rámci tejto materskej školy sú zakomponované v tejto, tomto rozpočtovom opatrení. Ďalšia taká zmena, teda už sme vedeli presne cenu, čiže sme mohli upraviť aj presné sumy, čo sa týka príjmov zo štátneho fondu rozvoja bývania a príjmov z dotačných. Čiže keď si pozriete tieto položky, 300 kapitálový transfer zo štátneho rozpočtu sme znížili od 95 830 na 304 770. Potom sme znížili teda tú materskú školu o 55 tisíc a vo finančných operáciách sme upravili bankové úvery tiež na presnú sumu, upravili o 143 740 a na sumu 456 260, čiže to je v súvislosti o požiadanie podpory zo ŠoFRB. A potom sme teda upravili o tých 61 tisíc, čo som vám spomínala, tú materskú školu, teda z tých príjmov sme ho presunuli do príjmových finančných operácií. Na doplnenie, prečo sú tam také tie úpravy, dá sa povedať, že vo vysokých číslach. Keď sme nastavovali rozpočet v minulom roku, nevedeli sme presne podlahovú plochu jednotlivých bytov, a teda sumárnu plochu, na ktorú budeme žiadať. Vzhľadom na to, že sme nevedeli a vychádzali sme z čísla zhruba 1000 m štvorcových, dotácia sa dá žiadať len na konkrétne plochy bytov, nie na chodby, ani na terasy, takže tieto sumy sú už upravené presne na konkrétne čísla, ktoré vyšli z jednotlivých teda plôch, metrov štvorcových, či už dotácia, respektíve štátny fond rozvoja bývania. Ešte aj tu sú rôzne možnosti, podľa toho, ako vám vyjde priemerná plocha bytu v celkovej stavbe, môžete získať 40% dotáciu a 60% úver. Keď vám vyjde v inej kategórii byty, môžete získať len 30% dotáciu a 70% úver. A ešte je taká možnosť, že nezískate vôbec žiadnu dotáciu a všetko uverujete. Takže aj preto a na základe tejto výkonovej smernice sme upravili potom tieto položky. Pán Nádor, nech sa páči. No a následne sme teda upravili aj teda tú výdavkovú časť rozpočtu. Zo začiatku máte teda bežné výdavky upravené v programe číslo 12. Tá funkcia 0660 je to tých 450 eur, je to na predpokladanú poistenie, teda tých nových bytov, teda to sme museli mať zakomponované. A potom máme v programe 14 úpravu 1000 eur a to je na splácanie úrokov z týchto úverov, čo dostaneme. V kapitálovej časti rozpočtu je program 7 upravený o 19 354. Na začiatku som vám povedala, že sme tie podielové dane upravili, takže ten zbytok peňazí je daný do chodníkov a ciest v tejto výške. V programe 8 vzdelávanie sa navrhlo navýšiť o 5 tisíc, keďže na ten projekt prebudovanie materskej školy sme nedostali na vybavenie kuchyne, takže tam je treba to zariadenie potom dovybavovať, tak tam je navrhnutých tých 5 tisíc. A program bývanie teda je upravený v zmysle tej zmluvy a je to v objeme zníženie 239 550, čiže na sumu 764 150 je to celkové náklady na celý ten nájomný bytový dom. Čiže tam máte aj popísané, z ktorej akej výšky ide, čiže zo ministerstva dopravy je to 300-470 a zo ŠoFRB je to 450-260 a z vlastných zdrojov je 20 eur. Potom v podpornej činnosti v programe 14 máme zase nákup pozemkov, keďže nákup pozemkov nie je súčasťou požiadavky, takže musíme ich uhrádzať z vlastných zdrojov a je to vo výške 19 926, sú to pozemky v podiele pod tými nájomnými bytmi.
ani nedáva štátny fond, ani ministerstvo na tom možnosť, takže musí to ísť z vlastných zdrojov. No a ďalšie výdavkové finančné operácie, program 14, upravujeme vo výške 2803 a to je predpokladaná splátka istiny splácania úveru zo šoférov, ktoré musíme mať taktiež na zakupované v rozpočte. Čiže potom tam máte tú základnú tabuľku, ktorá bude aj súčasťou uznesenia, keď budeme schvaľovať túto zmenu rozpočtu. Stačí vám takto? Finančná komisia prerokovala, mestská rada prerokovala, mestská rada si vypočula aj predbežné stanovisko hlavného kontrolora, takže ak je jasno, dám slovo hlavnému kontrolora a potom otvoríme diskusiu. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Takže moje písomné stanovisko ste objavili v prílohe číslo 2 pri pozvánke na dnešné naše rokovanie. Tak ako býva zvykom, v úvode stanoviska je tá informácia o rozpočte východiskovom, teda o schválenom, ktorý ste schválovali v mesiaci december, ktorému som vypracovala svoje stanovisko a ak si spomínate, ako som tam uviedla, že som považovala ten schválený rozpočet za východiskový rozpočet, ktorý sa bude upravovať v prvom pôroku, najmä po upresnení teda vzťahov so štátnym rozpočtom, to sme vlastne už aj dnes počuli. Keďže už boli potvrdené čísla, čo sa týka výnosu podielových daní, takže je to jedna z tých úprav, ktorá teda je zahrnutá do návrhu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 1. Potom ďalej teda na tej prvej strane máte uvedené teda informácie, koľko sa z ktorého dôvodu zvyšuje a upravuje rozpočet. Nebudem opakovať vedúcu finančného, ja to mám možno, že trošku v iných číslach tam zhrnuté, ale vlastne takisto je to opis tých skutočností, ktoré povedala, nezabudla na nič. Takže by som sa presunula by som sa teda až na tú časť na strane 2, kde teda zrekapitulovala som údaje, že po zapracovaní navrhovanej zmeny, ktorá vám je dnes preložená, budú sa bežné príjmy zvyšovať do 42 553 eur, bežné výdavky sa navrhujú zvyšiť o 1450 eur v dvoch programoch, kapitálové príjmy sa navrhujú znížiť o 150 830 eur, kapitálové výdavky znížiť o 195 270 eur v štyroch programoch a príjmové finančné operácie sa navrhujú znížiť o 82 740 eur a výdavkové finančné operácie zvýšiť o 2803 eur. Po zapracovaní predloženého návrhu bude bežný rozpočet prebytkový vo výške 372 588 eur, kapitálový rozpočet schodkový vo výške 298 978 eur. Rozdiel príjmov a výdavkov bez finančných operácií by bol prebytok 73 610 eur a celkový rozpočet po zapracovaní finančných operácií, teda výsledok hospodárení, je nula, teda je to vyrovnané. Ďalej môžem teda konštatovať, že schválením navrhovanej zmeny bude takto postavený rozpočet v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách. Ďalej konštatujem, že návrh, ako už aj pán primátor povedal, bol prerokovaný v orgánoch mestského zastupiteľstva, to znamená finančná komisia o ňom rokovala na svojom zasadnutí dňa 7. januára a taktiež mestská rada rokovala o tomto návrhu tiež 7. januára. Aj finančná komisia a mestská rada odporúčila návrh schváliť. Tiež konštatujem, že bola dodržaná povinnosť zo zákona o obecnom zriadení, kde je povinnosť predložiť na verejnú diskusiu každú zmenu rozpočtu v minimálnej lehote 15 dní pred vašim rokovaním. Konštatujem, že návrh bol zverejnený 29. decembra 2015 a tým bude dodržaný paragraf 9 odsek 2 predmetného zákona. Takže záverečný výrok je taký, ako je uvedený v stanovisku, že konštatujem, že predložený návrh zmeny rozpočtu a programového rozpočtu mesta Ráje na rok 2016 rozpočtovým opatrením číslo 1/2016 je spracovaný v súlade so zákonom Národnej rady Slovenskej republiky číslo 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov a aj so zákonom Národnej rady číslo 369 z roku 1990 o obecnom zriadení. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči o tú diskusiu.
ak potrebujete niečo vysvetliť, ak máte nejakú nezrovnalosť, chcete tak vyššie informovať, my sa páči. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie. Poprvé, odborné stanovisko hlavného kontrolora mesta k návrhu zmeny rozpočtu a programu rozpočtu mesta Rajec na 2016 rozpočtovým opatrením 1/2016. Za druhé, mestské zastupiteľstvo schváluje návrh zmeny rozpočtu a programu rozpočtu mesta Rajec na rok 2016 rozpočtovým opatrením číslo 1/2016. A súčasťou tohoto uznesenia bude aj tabuľka, ktorú máte v dôvodovej správe. Sú nejaké otázky? Chce niekto doplniť návrh na uznesenie? Nie, to mi tak dám hlasovať, kto je za. Kto je proti? Kto sa zdržal? Pristúpime k bodu číslo 2. Výstavba nájomných bytov na ulici Štúrovej. O výstavbe nájomných bytov na ulici Štúrovej už ste informovaní dlhšiu dobu. Je to v podstate výstavba nájomných bytov v rekonštrukcii polifunkčného objektu na ulici Štúrovej, kde teda investor predložil návrh v prízemnej časti realizovať nákupné priestory, obchod služby a na poschodí navrhol riešiť nájomné bývanie. V súvislosti s touto skutočnosťou mestské zastupiteľstvo už prijalo aj niekoľko uznesení. No a k tomu, aby sme teda mohli podať žiadosť na Štátny fond rozvoja bývania a na ministerstvo dopravy o financovanie a uchádzať sa o možnosť financovania zo štátu výstavby týchto nájomných bytov, k tomu je potrebné prijať uznesenie, ktoré je súčasťou žiadosti a toto uznesenie zaniesť a zaslať na Štátny fond rozvoja bývania. Keďže mestské zastupiteľstvo už niekedy na jar vyjadrilo súhlas s týmto zámerom, mestský úrad a mesto muselo splniť x krokov k tomu, aby táto žiadosť mohla byť podaná. A jedna z tých najdôležitejších vecí je výberové konanie dodávateľa na dodávateľa a následné predloženie zmluvy o budúcej kúpnej zmluve nákupu týchto bytov, kde sa teda presne špecifikuje jednotlivé byty, cena, záväzky zmluvných strán, odovzdania predmetu, odovzdania predzatie predmetu tejto zmluvy a následná prevádzka. Predložili sme vám aj návrh zmluvy o budúcej kúpnej zmluve, ktorá bola pripravená zo strany predávajúceho. Je to štandardná zmluva, dá sa povedať taká, ako bola napríklad aj v minulosti, keď by mali zmluvu so stavebnou mechanizáciou, čiže pre tých, ktorí boli už v minulom zastupiteľstve, vedia, že teda už v minulosti sme niečo takéto schváľovali v súvislosti s medikou. Je to obdobné, možno je to viac teda špecifické z toho titulu, že sú to presne vymenované tie byty, vyčíslené hodnoty, vyčíslené metráže, čo sme v tej predchádzajúcej zmluve nemali, lebo vtedy sme tú dokumentáciu ešte nemali takú presnú, ako je dnes. Samozrejme, že investor musel dať spracovať projektovú dokumentáciu na vlastné náklady, musel zabezpečiť územné konanie
výsledkom ktorého bolo právoplatné územné rozhodnutie, ďalej musel spustiť stavebné konanie, výsledkom ktorého bolo právoplatné stavebné povolenie a následne teda príprava tejto zmluvy. No a v prípade, že mestské zastupiteľstvo odporúči schváliť túto a podpísať to zmluvu v ruce zmluve, pristúpime aj k uzneseniu, ktoré hovorí o tom, čo všetko mestské zastupiteľstvo musí schváliť k tomu, aby sme tú žiadosť mohli podať. A to, čo je potrebné schváliť, je schválenie úveru, schválenie dotácie, vyjadrenie súhlasu s investičným zámerom, odkúpiť byty, keď budú hotové, za akú cenu, podiel na pozemku, ďalej musíme súhlasiť so spôsobom financovania, to všetko ste dostali v materiáli k dnešnému rokovaniu. Ďalej mestské zastupiteľstvo musí súhlasiť s predložením žiadosti na štátny fond, na ministerstvo, schváliť súhlas so spôsobom zabezpečenia záväzku, že keď tie byty kúpime, následne sa musí zabezpečiť ten záväzok voči štátnemu fondu a ministerstvu dopravy. V bode 6 schválime súhlas s prijatím záväzku, že teda to bude úver na 40 rokov, že ho budeme splácať, že dodržíme titul nájomných bytov počas celej doby, ďalej súhlas so spracovaním finančných prostriedkov na krytie vlastných do rozpočtu mesta, súhlas so spracovaním finančných prostriedkov na splátky úveru, súhlas s uzavretím poistných zmluv a posledne súhlas s uzavretím dodatkov v prípade, ak by bolo nutné nejaké dodatky v tejto zmluve podpisovať. Takže snáď toľko na úvod. Materiály ste dostali ako dôvodovú správu, tak i zmluvu o budúcej kúpnej zmluve. Tak, aby ste teda boli informovaní o všetkom, čo sa dnes ide prijímať a o čom sa ide hlasovať. Takže otváram diskusiu, ktorú potrebujem, nech sa páči. Chcem sa spýtať, koľko je teraz žiadosti, koľko eviduje mesto? Všetko sa dokladuje v rámci, je to jedna z príloh. Máme okolo 70-80 žiadostí z mesta Rajec a okolo 70 žiadostí občanov mimo mesta Rajec. Čiže viac ako 150 žiadostí. Na takéto malé byty. Celkovo tam sa nepíše nejaké. Zaujím ako o byty, no. Príde nám žiadosť o pridelenie bytu, jednoizbového, dvojizbového, trojizbového. Aké mesto má možnosti, takými naráva. Hej? Takže napríklad v Medike sme mali jeden byt, tuto sú dvojizbové byty navrhnuté, väčšieho rozmeru a menšieho rozmeru. Tak ste mali možnosť aj v tej zmluve, budúce zmluve, na súpresnice metráže. Čiže zhruba 70. Takže ale aj tak, aj v Medike sme mali najväčší záujem o tie dvojizbové byty. Vlastne my ako kúpime tie byty, 40 rokov splácame úver. Splácajú ľudia v nájomnom. Áno. My sa musíme starať aj o budovu. Sme vlastník. Jako vlastník. Aby sme sa rozumeli. Z tej budovy zostane iba skelet. Všetko tam bude nové. My, aj štátny fond rozvoja bývania, čo má teraz vykonávacú vyhlášku, neumožňuje, aby napríklad bytov, ktoré sa budú kupovať, či už zmluvou, budúcej zmluve, alebo priamo kúpnou zmluvou, neboli inštalácie staršie ako 5 rokov. V rámci tohoto projektu sa všetky inštalácie, všetko ide robiť na novo. Takže my sme museli dať aj prehlásenie. V Medike zostali len nosné obvodové steny a vnútorná nosná priečka. Všetko bolo nové. Ešte to je na poschodí takto. Čo hovorím, že to sú... Takže... To sú není prerábka bytov, to je výstava nových bytov. Tak. A ten spodok si vlastne prenajíma tá firma? Áno. No je to jeho vlastníctvo, on to bude preto financovať, pozemku len na ako podielom, ako bytovke, keby si bola. Ale kvotnú podľame trošku odsúdiť. Tak. Z
zase na to je nejaký predpis. Jasne. Ďakujem. K tomu bodu 10 navrhovaného uznesenia, tam som sa chcel spýtať, či je to len ako otvorenie možnosti uzatvárať dodatky do budúcna, alebo či je to ako povedať... My dnes nevieme, či bude taká, hej? Ale preberali sme to aj na mestskej rade, nie je problém tá dať po predbežnom súdu, alebo po súhlasenej minimálnej mestskej rade, alebo po prerokovaní mestskej rade, rozumiete? Len aby to bolo nejak, aby som to povedal, nejaké flexibilné alebo také pružné. Preberali sme to aj na mestskej rade, boli na to otázky, že či to, ako niektorí poslanci nebudú vidieť ako problém, môžeme tam doplniť po prerokovaní mestskej rady, hej? Že skôr nemôže sa podpísať nejaký dodatok. Mestskej rade, ale to zastupiť. Lebo ja tiež tam mám, ja by som tam dala von to zmien v procese realizácie stavby, nechala by som tam len k podaniu žiadosti na ŠFRB, lebo tam potom môže byť hociaký... To je ktorý bod? To je ten 10 tiež, čo Bobo hovorí, že tam potom v realizácii stavby tam bývajú také dodatky, že niečo tam treba dorobiť, tá cena sa navyšuje, aby sme sa tomu vlastne vyhli. Aby sme si rozumeli, tu cena, ako je z nulou budúcej kúpnej, z mojej teoretiky sa dá zmeniť cena len dole, hore neexistuje, lebo by sme prekročili limity, ktoré stanovuje štátny fond rozvoja bývania a ministerstvo dopravy presne v zmysle smernice, aby sme strátili možnosť čerpania finančných prostriedkov, takže v tomto prípade toto neprichádza do úvahy. Že by sme tam navýšili, to neexistuje. Ako teoreticky možnosť je ísť dole, čo sme v prípade, že by bol nejaký problém, že nám tam nevychádza, Keď to ministerstvo dá do tých svojich tabuliek a povie, že ste na hrane a nedáme vám 30, plus. Nedáme vám 40 a 60, dáme vám len 30 a 70, ale keby ste znížili tú sumu, so súhlasom toho, toto vyobstarával a dodávateľom môžeme, teda budúci predávajúci, kto je, a budúci kupujúci aj po nejakých konzultáciách, s tým prostredníctvom, ktorého sme zabezpečovali verejnou stranu, je možné jedine znižovať cenu, ale zvyšovať ceny. Takže to bolo v tomto prípade, keď tam doplníme po prerokovaní mestskom zastupiteľstve iný problém. Jedna technická poznámka, že máme to naformulované v každom bode, že schvaľuje súhlas so... Vyslovené špecifikácia ministerstva. Nikdy neschvaľujeme súhlas. Vždycky schvaľujeme to a to. Vyslovene špecifikácia musí mestské zastupiteľstvo vyjadriť súhlas. Ako ho vyjadríme? Schvaľujeme súhlas. Žiaľ Bohu. Je to také... Vyslovene taká neštandardná formulácia. My takúto formuláciu nepoužívame, ale to... Ministerstvo má presne takúto formuláciu. Vyjadrenie súhlasu. Ako my vieme vyjadriť súhlas? Dáme do uznesenia a vyjadrujeme súhlas. Schváľujeme, že súhlasíme. Schváľujeme súhlas. Vyslovene je to tak v predpise, ako má vyzerať uznesenie a čo všetko má žiadosť obsahovať a uznesenie, čo musí obsahovať. Takže aj pre nás to bolo... Nepoužívame takéto slovné spojenia, ale žiaľ Bohu. Ale týmto slovným spojením sa nič nepokazí, lebo je to také duplovanie. Ďalšie otázky, nech sa páči. Ja nemám otázku, ak nejak taký, ja neviem, či to návrh alebo niečo, že či teda je dobré ísť touto politikou tých nájomných bytov, lebo myslím si, že v Rajci ich už máme strašne veľa, že sú to naozaj také malé byty a teraz už aj tu prichádzajú noví zamestnávateľi a myslím si, že tá životná úroveň sa zvyšuje, že je tu okolo 150 žiadostí, že či naozaj nie je tu nejaký investor, ktorý by postavil aj väčšie byty, že nie sú to len takéto mini. Pani poslankyňa, ja takto vám poviem. Keby sme neobsadili Mediku tých 67 bytov a zostali by nám voľné, tak potom by som ten váš argument bral ako objektívny, že ľudia nemajú záujem. Ale pokiaľ my rozdáme Mediku a ďalších 100 žiadostí a po rozdaní Mediky nám prišlo možno 50 žiadostí priebehu 2-3 mesiacov, že majú záujem tí ľudia. Takže
Môj názor je taký, že záujem o nájomné bývanie v meste Radec je a každý štát to niekedy volá aj štartovacie byty. Tak ako som uvedol aj v Rajčane, dokázali sme znižiť nezamestnanosť, ľudia majú v Rajci možnosť zamestnania, majú možnosť bývania a to sú základné atribúty preto, aby sa človek nejakým spôsobom dokázal v danej lokalite zastabilizovať. Keď dáme ľuďom bývanie a dáme ľuďom prácu, už tie ostatné veci prídu s tým. Služby sa, snažíme sa o tie služby starať, či už školstvo, či ostatné služby v meste, šport a tak ďalej a tak ďalej. Snažíme sa všetko držať na určitej úrovni, aby ľudia boli spokojní, či už materské školy. Viete, že teda ideme, je požiadavka navýšiť, nedokážeme uspokojiť všetkých rodičov, ideme navýšiť kapacity. Takže toto sú také základné veci, ktoré keď ľuďom dáme, na to sme tu. A nemyslím si, keď máme 150 žiadostí, že dnes povedať, že nejdem do nájomných bytov je normálne. A tak vám poviem. Pokiaľ bude v Rajci investor a dopyt po bytoch, tak vám garantujem, že investor sa nájde, ktorý postaví 10, 12, 15 bytov. Pokiaľ bude mať záujemcov, že si kúpia. Ale poviem vám tak, že pred 4 rokmi, možno 4,5 alebo 5, predchádzajúce zastupiteľstvo, bola tu situácia taká, že mesto bolo napadnuté, že umožnilo niekomu načierno stavať v Krivine a staval to súkromný podnikateľ a nakoniec tí ľudia, ktorí to kritizovali, aj boli radi, že sa to tam postavilo, ale ten investor mal rok a pol problém, aby to popredal. A vedeli, toto bol problém, nebol to zase také nejaké vychytané, čo aj stavali to bytovky. Není to zase nejaké, že akože tam, čo investor promi stával, že tiež to nebolo nejaké, že extra, bol extra veľký záujem. Hovoríme o Krivine, keď bola Strejková, tam tiež boli najavné, ale to pri Tesku, akože nebol nejaký eminent Strejková. Že tí ľudia, tí najomné, ako si odskúšajú zatiaľ tieto menšie, skorej si myslím, dneska, keď vidím a počúvam tých ľudí aj v meste, je skorej záujem o chalupy, o pozemky na chalupy, na výstavu chalupy, čo to zase prieši. Ja hovorím, že ľudia chcú skorej dom rodiny stavať, vieš, a že tieto malé, to sú väčšinou mladé rodiny, ktoré si to idú odskúšať, ešte možno aj bez detí, ako to bude fungovať a podľa toho. Je to na 40 rokov, že? Čo? Vieš, ale ten záujem je, vieš, keby nebol záujem, ale je tu 70, ktorí ešte chcú. Ale keby toto bolo nevzal, každý byt má životnosť minimálne 50 rokov. A teraz si predstavte situáciu, po revolúcii bol boom, že sa mestské byty predali. Mestu zostalo nejakých 20 bytov. A teraz si zoberte situáciu, že mesto má vychádzať v ústrety či už vlastným občanom, podnikateľským subjektom, aby tu nejako stabilizovalo situáciu, aby sa stabilizovali aj tí ľudia, že tu zostanú bývať. A keď nemá kde bývať a mesto mu nemá čo ponúknuť, nemá tú prácu, tak čo spraví, odíde preč. Veď my, predchádzajúce zastupiteľstvo, bylo x rokov, prečo je klesá nám populácia. No to, že tá demografia je celoplošná v rámci celého Slovenska, možno aj v rámci pol Európy, že sa znižuje ten počet obyvateľstva, to niektorým ľuďom nevysvetlíte. Ale jeden z dôvodov je ten, a teda dva dôvody minimálne sú bývanie a práca. Pokiaľ to ľudia nemajú, tak to hľadajú tam, kde nájdú. A 40 rokov ten človek, tá vyhláška je tak stanovená, že ten človek po 40 rokoch má právo ten byt odkúpiť. A túto lúčnu sme stávali, odostávali sme ju v roku 2000 a už pomaly máme 15 rokov a už, a tam bolo na 30 rokov, hej? Tam sme mali na 30 rokov možnosť splácania. My tu vyššiu alebo dlhšiu dobu z úveru úrokovania volíme preto, lebo to úročenie je tam 1%. Pri lúčnej sa išlo s metodou financovania 50% úver a 50% dotácia. A na 30 rokov. Lenže
iné finančné náklady na výstavbu bytov boli v roku 2000. Dalo sa to na 30 rokov, lebo bola aj ten úver, nebol 60% z celých obstarávacích nákladov, ale bol iba 50%. Na Samachalovku máme iba 30% dotáciu a 70% úver. Tamto, hej, a my túto výšku tých splátok istiny aj úroku premietame do nájomného. Keby sme dali požiadavku, že chceme, aby sa to splácalo 30 rokov, tak a premietneme tie splátky do nájomného, tak tí ľudia budú mať vyššie nájomné. A my sledujeme aj to, aby to nájomné bolo čo najpriateľnejšie pre tých mladých ľudí, ako v rámci tých štartovacích bytov. Je nezmysel dávať, keď vám vyjde, my totiž to môžeme dať až 5% obstarávacích nákladov do nájomného. My dneska dávame zhruba 3%. Viete si predstaviť, 3% dnes predstavujú v nejakom dvojizbovom byte 100 eur. Keby sme dali 5%, nám by zostávali finančné prostriedky, lebo nie je to zakázané, a nám by mesačne zostávalo 60 eur z bytu. Doceli by sme to, že ľudia by platili len nájom za byt 160 eur, plus služby, ktoré sú ďalších 100 eur. A tak ten človek, priemerná rodina, štvorčlena by platila 260-270 eur za nájomné plus služby. Ale keď my dáme len tie nevyhnutné náklady, ktoré potrebujeme tomu štátu splatiť, tak dokážu to tí ľudia za 100 eur nájomného a 100 eur služby, čiže 60 eur im ušetríme mesačne. Krát 12 mesiacov a máte 720 eur. Takže mesto je tu na to, aby hľadalo možnosti, čo najlepšie podmienky nájsť ľuďom na bývanie. A my sa ich snažíme nájsť. Berte to tak. Takže preto aj nie, že je to naťahovanie na 40 rokov. Naťahovanie, ale v tom slova zmysle, aby to nebolo drahé. Na začiatok chce každý menší byť práve, že ak sa trochu odrazí, lebo je aj veľa ľudí, ktorí tu, aj starší ľudí, ktorí majú vlastné domy, všetko, bývajú s deťmi a dneska ostanú tam sami vo veľkoj chalupe a možno by mu stačil takýto dvojizbový, ale tí mladí zase chcú byť sami, nech si vyskúšajú, či chcú vôbec spolu žiť. Není problém, necháš im chalupu a potom sa rozlitujú a svetujú, budeš chodiť a... My sa páčili. Ak môžem na doplnenie tohoto, v podstate ten ďalší krok tých nájomných bytov bol, ako bolo povedané, na základe výsledkov alebo toho záujmu po naplnení medik. A tu ide aj o takú vec, že vlastne tie nájomné byty riešia otázku bývania, to je jedna vec, ale aj z titulu mesta, tie nájomné byty, vlastne vlastníkom je mesto toho bytu, celých 100% hodnoty toho bytu, ale 40% je dotácia. Čiže vlastne to splácanie nie je celého toho bytu na 40 rokov, ale iba tých 60%. Ešte keby to bol súkromný investor, tak je to otázne, aký by bol záujem po skúsenosti aj inde. A ďalšia vec je, že jednak aj tá bytová otázka sa rieši, aj majetok mesta sa tým pádom navyšuje. Vytvárajú sa aj tie možnosti operatívne. Takže z toho dôvodu sa do týchto návrhov. Aj ľuďom, ktorí sú v nejakej núdzi, prídu do chalupu, obyť, máme kde umiestniť. Zatiaľ nie, preto hovorím, pokiaľ je záujem, je škoda, to nevyužiť. Bavíme sa o 17 bytoch. Zhodnocujeme si aj majetok mesta. A ešte na margo toho, čo začal poslanec Španiel, ale to povedal, ak ste zachytili a boli ste informovaní, mesto pripravuje tie malé pozemkové úpravy. A tí, ktorí sú solventní a majú na to, aby si postavili rodinný dom, tak hľadajú tie možnosti výstavby toho rodinného domu. Hľadajú stavebný pozemok. Len za pozemok, keď chce dať 20-30 eur za meter štvorcový, tak musí mať pripravených 30-40 tisíc len za pozemok pomaly. A plus stavba, čo je ďalší možno 120-130 tisíc. Takže tí solventnejší čakajú na stavebné pozemky a ak je, viete, vidíte, tak pozerať trošku tie reality, v Rajci je problém predať za 50 tisíc trojizbový byt. Hej. Takže zas až tak... Malometrážny byt sa ročne predá ako veľkometrážne. Nevieme vám presne povedať, ale posledné informácie, ktoré sme mali aj vo výročnej správe, 31.12. minulý rok bolo okolo 7,9%. Čo je hlboko pod priemer Slovenskej republiky. Tým, že
sa tu spustilo to KFTS od februára, lebo začali robiť po februári minulého roku, 2015. K dnešnému roku zamestnávajú okolo 260 až 70 ľudí, lebo minulý týždeň brali nejakých 17 či 20 ľudí. Takže tá nezamestnanosť podľa objektívnych informácií by sa mala znížiť, takže by sme mali byť pod toto. Zase, tak ako ste boli informovaní, bačovské síly od marca už spúšťajú naplno prevádzku, takže predpokladáme, že tam takisto bude umiestnených 20 až 40 ľudí. Takže tie podmienky sú, áno, môže niekto povedať, že tie príjmy nie sú bohujaké a každý, kto je schopnejší, ide niekde inde. Môžeme vyskakovať do tej výšky, na čo máme. Žiaden solventný investor nepríde a nebude tu robiť nejaký vedecký park, aby ľudia aby tu zamestnali nejakých vedcov a aby mali aj s pridanou hodnotou vysoké mzdy. Toto sa rieši vo veľkých mestách. No a viete, aj to KFTS, keď má nástupný plat 540 eur, začínali s 420 nástupným plat. Dneska už majú 540 nástupný plat. A za každú pozíciu podľa náročnosti sú tam príplatky. Takže myslím si, že trošku zdvihli tú laťku aj ostatným. Je si toho vedomá aj Kofola. Aj Kofola už začína si vážiť pracovnú silu a ten, kým sú spokojní, tak si ho radšej priplatí, aby si ho udržali. A takto by mal fungovať, keď sa zničili nezamestnanosť pod 8%, tak takto funguje tá ekonomika. Ja keď si chcem, mám zazmluvnené obchody a chcem si udržať seriznú pracovnú silu, aby som zabezpečil tú výrobu, tak hľadám priestor, aby som si tú pracovnú silu udržal. Samozrejme, že teda súvisí to aj s hospodárskym výsledkom a tak ďalej, ale keď má zagarantovaný obchod, musí si tú dobrú pracovnú silu udržať. Nedá sa vyrábať kvalita z pracovnou silou, ktorá není kvalifikovaná. Takže toto bolo v roku 2008 pred krízou, že bol dopyt po dobrej pracovnej sile a museli zamestnávateľa dvíhať mzdy. A už sa nám to vracia po 8 rokoch pomaly. Tí, čo podnikajú a majú zamestnancov, myslím si, že by mohli povedať. Jasné, vravím, že už dneska. Preto vravím, okolo tých 5% počítaj, že to sú už ľudia, ktorí už moc robiť nebudú, moc ich neuplatníš tu. To skorej vidím ešte vidinu z tých, že tí ľudia, ktorí tu robia, alebo teda, ktorí tu bývajú a robia v Žiline, sa budú pomaličky vracať, keď sa tie platy vyrovná. Skorej tu vidím. No, akože už veľkú zamestnanosť týchto 7% nevidím, že by si tu niečo vybral. To skôr tí, čo sú mimo a dochádzajú, vidia úsporu v tom, že budú doma za tie peniaze, ktoré no, vyložili. Trošku odbočujeme, ale mňa teší to, čo som, jak ste čítali v Rajčane, neviem, či ste ho dostali skôr, alebo mali skôr. Mňa teší to, a dal som to aj do Rajčana, že nikdy nám z tej ustanovizne, z toho rodinného domu na Kostolnej číslo 65, hej, tam, kde bývajú Romovia, ja si nepamätám v novodobej histórii, že by tam niekto mal trvalý pracovný pomer, alebo dvaja, alebo traja. Dnes, dnešnému dňu, šiesti tam majú trvalý pracovný pomer. Koľko? Čo? Je tam zhruba 25, ale povedzme si, koľko je detí, koľko je na materskej, koľko je invalidov, tak možno 100% sa zamestná. No to isto. Takže mňa toto teší, že napríklad áno, v novodobej histórii za 25 rokov a pamätám si, že za socializmu, že boli museli pracovať, ale v novodobej histórii porovci nepotrebovali našli nejakú výhovorku a tie sociálne istoty mali nejaké zagranie. Možno začínajú platiť aj za vedení. No ale keď oni majú príjem, to znamená, že my máme z čoho zrážať. Ale vravím, že sú dva služby, hej, máme. Pokiaľ nemá príjem aj na sociálke, nemôžeš musieť ani na sociálku. Takže má to aj takýto efekt. A potom je otázka, lebo turisti chcú byť. A potom už budeme musieť zvažovať, áno, že nejakým spôsobom sa integrovali a sú s nich normálni, plnohodnotní, zodpovední ľudia a možno pristúpime k tomu, že sa nám tak integrujú, že dostanú od mesta aj normálne bývanie.
lebo dnes majú od mesta rodinný dom, lebo 70% majetku alebo podielov tej nehnuteľnosti je mestské. Alebo im postavíme nový dom. Teoreticky môžeme sa v budúcnosti zaoberať tým, sú predsa vyššieho štandardu, áno, aj na to sa je možné získať finančné prostriedky. Možno v notariáte v tej záhrade už sme mali kedysi taký výkres, mali sme štúdiu a spraviť tam nižšieho štandardu. Nie. Medzi papalom a gabinom, tam je dobrý prác. Nižšieho štandardu a vyslovene je to pre hneď také komunity. A každý má vlastný prívat. To je tam, kde chodí zrcadlo. Dobre, trošku sme ale odbočili. Je konec. Vráťme sa. Natiahovali sme to, že kým vráťme sa teda k bodu číslo 2, výstavba nájomných bytov. Nech sa páči, sú ešte nejaké otázky? Ešte jedna. Tvoríme z toho nájomného aj nejaký fond rezerva opravy? Tak... Áno, zo zákona musíme, je to presne vyrátané, aj sú presne určené prostriedky, na čo to môžeme míňať. Čiže prakticky z toho fondu aj teraz sa v Piniciach robia v tom nájomnom bytovom dome, v novom pre medika sa robia tie kopky. Čiže vždy to ide len do tej bytovky, je to prísne strážené. Mm-hmm. My to aj číslami vyjadrujeme a posielame na ministerstvo. Dokonca tá kontrola, tá legislatíva prešla až tak ďaleko, že tie náklady, respektíve tie poplatky na údržbu musia byť konkrétne na daný bytový dom. Nemôžeme ich mať v balíku v meste, máme 120 alebo 130 bytov pod jednou položkou, ale musíme to mať presne rozškatulkované podľa jednotlivých bytových domov. Čiže nemôže človek zo sama chalúšku doplácať na človeka v lúčnej byte. Čiže na lúčnej sa môže opravovať z peňazí, ktoré si našetrili, alebo prípadne mesto rozhodne o nejakých ďalších finančných prostriedkoch. Ale nemôže to zobrať z toho balíka, čo si sporili ľudia do fondu oprav a údržby na ulici Samachalu. Takže tvorí sa to z legislatívy, nám to vyplýva a musíme to zabezpečiť. Takže vo výpočte predpisov nájomné, pri nájomnom sú aj služby a je tam aj takáto kolónka. Ja sa chcem spýtať, to parkovisko vlastne, čo tam bude na bývalej, na pozemku bývalej synagógy, to bude tým bytom? Aj. Nemôže sa stať, že príde tam nejaký, ja neviem, Lidl alebo niečo a dajú tam rampu napríklad, ako už linie teda, čo bude na tie parkoviska? Z nápočtu plochy na podnikanie a bytov z vyhlášky vyšiel nejaký počet parkovacích ploch. 5 parkovacích ploch nám chýbalo a bolo dohodnuté s investorom, že pre 5 bytov bude pridelené parkovanie na našom verejnom priestranstve, zvyšné, ja neviem, či tam vychádza 29 parkovacích ploch, bude na tej voľnej ploche, čiže tá voľná plocha bude aj na ten obchod služby a bude aj na bývanie kľúčne. A teoreticky je možné, že sa to tam skončí tak, že tí, ktorí tam budú bývať, budú mať nejakú prednostnú kartičku. Uh-huh. Rozumieme? Uh-huh. A tá plocha je vlastne, to bude... Zabezpečuje investor. Aby sme sa rozumeli. Časť pod pekárňou kúpil investor, tú časť pod tou bývalou synagogou mesto dalo na 40 rokov do prenajmu, schválili ste to uznesené. Uh-huh. Čiže investor to na vlastné náklady pobúral, na vlastné náklady vybuduje parkovisko aj pre byty. Kdežto pri Medike sme si parkoviska budovali sami. Pri Medike pri 67 bytoch sme vyše 420 tisíc dali za inžinierské siete a vyše 120 tisíc za pozemok. Čiže pri 67 bytoch sme vyše 540 tisíc dali za pozemok a inžinierské siete. Tu dávame len 20 tisíc na pozemok, 19 tisíc čo si na pozemok. Ďalšie otázky. A tu nie sú? Čo teda doplníme do toho bodu 10, tú radu alebo toho zastupiteľstva? Po prerokovaniu ma za... Aj zastupiteľstva, či chceš. Dobre. Po prerokovaniu ma za doplníme, hej?
Takže návrh na uznesení, jak už musí další otázky. Návrh na uznesení, to budou dvě uznesenia. Jedno bude sa týkať, tak ako to máte aj rozdelené v tom internom materiáli. V tomto prvom uznesení sme nič nedoplňali, a v druhom vám poviem, čo doplňala ešte výstava, aby to bolo v zmysle teda požiadavky štátnom fondu. Takže prvé uznesenie bude. Mestské zastupiteľstvo za prvé schváľuje na základe výsledku verejného obstarávania vyhláseného dňa 2.11.2015 v smysle zákona 25.2006 zbierky zákonov o verejnom obstarávaní neskorších predpisov zmluvu o budúcej kúpnej zmluve na kúpu bytov, ktorá bude uzavretá medzi spoločnosťou Matra SRO so sídlom Vojtecha Tvrdého Žilina, IČO ako budúcim predávajúcim a mesto Rajec na meste SNP 2.2 IČO ako budúcim kupujúcim, na základe ktorej sa zmluvné strany dohodli, že uzavrú podľa paragrafu 588 a následne zákona 40.64 zbierky občianskeho zákonníka kúpnu zmluvu, predmetom ktorej bude odplatný prevod vlastníckého práva budúceho predávajúceho do vlastníctva budúceho kupujúceho, a to za A. 17 nájomných bytov bežného štandardu postavený na druhom nadzemnom podlaží polifunkčného domu číslo súpisné 151, postavené na parcele 85 o výmere 1592 m štvorcových, ktorý je evidovaný na liste vlastníctva 4042. Vrátane technickej vybavenosti postavený v zmysle projektovej dokumentácie vypracované inžinierom architektom Martinom Pavelkom teda dátum 10.12.2015 a stavebného povolenia číslo, ktoré je tam uvedené, zo dňa 26.11.2015 vydaným stavebným úradom mesto Rajec za kúpnu cenu 760 449,05 € s DPH. Za B, podiel na pozemku priliehajúcich k jednotlivým bytom uvedeným v bode A uznesenia parcela 85 zastavené plochy a nádvory a výmere 1592 m2 evidovaný na liste vlastníctva a tak ďalej, na ktorom je postavený polifunkčný dom číslo súplný za kúpnu cenu 19 925,78 € vrátane DPH. Odporúča primátorovi mesta podpísať zmluvu o budúcej kúpnej zmluve na kúpu bytov. Chce niekto doplniť návrh na uznesenie? Nie, tak dávam hlasovať, kto je za. Kto je proti? Kto sa zdržal? Nemám pracečku? Zdiala ruku? Dobre. Pristúpime k ďalšiemu uzneseniu. A to uznesenie je uznesenie pre potreby podania žiadosti na štátny fond rozvoja bývania a ministerstva dopravy výstavby a regionálneho rozvoja. Takže mestské zastupiteľstvo schváľuje účel, na ktorý bude podaná žiadosť o poskytnutie. Za A úveru, kód podpory U413 na kúpu 17 bytov, nájomných bytov bežného štandardu a tak ďalej a tak ďalej. Za B dotácie, kód podpory U413 na kúpu 17 nájomných bytov bežného štandardu a tak ďalej a tak ďalej. To bude za prvé. Za druhé. Schváľuje súhlas s investičným zámerom mesta realizovať kúpu nájomných bytov za A 17 nájomných bytov bežného štandardu, postavne to sa zase opakuje, to je na druhom nadzemnom podlaží polifunkčného domu. Tá špecifikácia alebo štilizácia toho uznesenia presne taká, ako vyžaduje tá smernica. Zastavené plochy a nádvoria, o výmere 1592 m2, evidované na okresnom úrade v Žiline, odbor katastra, výz vlastníctva 4342 a tak ďalej. Za kúpnu obstarávaciu cenu 760 449,05 € s DPH. A tu sa doplňa, pre vašu informáciu, aby ste si doplnili, vrátane vnútorných technických inštalácií patriacich bytom, to je v zátvorke zdravotechnika, ústredné kúrenie, elektroinštalácia, vzduchotechnika. Vyslovene sme to tam dali po konzultácii
s pracovníkmi zo štátneho fondu rozvoja bývania, aby sme tam uvedli, byt obsahuje všetko toto, že my sa na to samostatne nepodielame nejaký minimum znesenia, respektíve v rozpočte. Takže vráta, čiže byt vrátane všetkých inštalácií. Tých teda, ktoré sú stavebné povolenie, tak aby bol užívania schopný byt. Okay? Zabe podiel na pozemku prislúchajúcich jednotlivým bytom, parcela číslo 85, zastavné pochyla na dvora z ovinia rebúte 38,5%, za cenu, za kúpnu cenu 19 925,78 € aj z DPH. Za C, nadobudnutie vyššie uvedeného majetku do vlastníctva mesta Rajec od budúceho predávajúceho investora spoločnosti Matea a tak ďalej a tak ďalej. Na náklady, teda, ktorá zabezpečí predstavu objektu číslo 151 na svoje náklady na základe výsledku verejného obstarávania a zmluvy o budúcej kúpnej zmluve na kúpu bytov. Tretí bod, a tu je zase zmena, schváľuje súhlas so spôsobom financovania realizácie kúpy nájomných bytov prostredníctvom dvojbodka. Mali ste tam, že kúpy nájomných bytov majetku uvedenou v bode 2 uznesenia. Zmena schváľuje súhlas so spôsobom financovania realizácie kúpy nájomných bytov prostredníctvom. A tu máme za A úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania, tak ako uvedené, vo výške 60% z obstarávacej ceny dohodnutej zmluve o budúcej kúpnej zmluve na kúpu bytov vo výške, ten úver bude vo výške 456 260 €. Za B prostredníctvom dotácie z ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho nákupu 17 bytov bežného štandardu vo výške 40% z obstarávacej ceny dohodnutej zmluve o budúcej kúpnej zmluve na kúpu bytov vo výške 304 170 €. Za C vlastných zdrojov z rozpočtu mesta vo výške 19,05 €, ktoré sú rozdielom medzi obstarávacím nákladom stavby a požadovanou výškou úveru. Za D vlastných zdrojov z rozpočtu mesta vo výške 19 925,88 € na kúpu podielu pozemku prislúchajúceho k jednotlivým bytom na parcele číslo 85. Potom tam máme doplnené E v tejto trojke. Čiže schváľuje súhlas, to máme ten nadpis, a zo zdrojov budúceho predávajúceho, čiže investora, technickú vybavenosť polifunkčného objektu, a to sú tie technické prípojky všetky. Prípojka nízkeho napätia, prípojka verejného osvetlenia, prípojka plynovodu, vodovodná prípojka, kanalizačná prípojka, dažďová kanalizácia a objekt odlučovača ropných látok, plus komunikácia z pevnené plochy, objekt 08, reklamné zariadenia a predkladka RNN zmysle stavebného povolenia a projektovej dokumentácie. Čiže schválime súhlas so spôsobom financovania realizácie nájomných bytov prostredníctvom zo zdrojov predávajúceho. Čiže máme tam zadefinované, že ten predávajúci vybuduje na vlastné náklady všetky tieto inžinierské siete, ktoré nie sú súčasťou domu, čiže to sú tie vonkajšie všetky prípojky. Lebo pre vašu informáciu, body sa pridelujú aj za to, keď nežiadate na technickú infraštruktúru finančné prostriedky, lebo na technickú infraštruktúru môžete to berať. Ale tuto zabezpečuje investor na vlastné náklady. Za štvrté, schváľuje súhlas s predložením žiadosti za a o úver zo štátneho fondu rozvoja bývania na kúpu 17 nájomných bytov bežného štandardu a tak ďalej. Schváľuje súhlas s predložením žiadosti za B o dotáciu. Potom máme bod číslo 5. Schváľuje súhlas so spôsobom zabezpečenia záväzku mesta Rajec voči štátnemu fondu rozvoja bývania zriadením záložného práva, a to záložné právo sa bude vzťahovať na tie byty, čiže za A obstarávanými 17 nájomnými bytmi bežného štandardu, ktoré budú postavené na druhom a tak ďalej a tak ďalej, prislúchajúcim podielom jednotlivým bytom. Čiže podielom na pozemku. Za šiesté, schváľuje súhlas s prijatím záväzku dodržať nájomný charakter 17 nájomných bytov, zriadiť záložné právo na obstaraných 17 bytov, za C dodržať pri nájme nájomných bytov ustanovenie osobitného predpisu o dotácii na rozvoj bývania, sociálnom bývaní, není neskôrších predpisov. Za siedme, schváľuje súhlas so zapracovaním finančných prostriedkov na krytie vlastných zdrojov do rozpočtu mesta, to sme už zaviedli,
Za 8 schválili súhlas o zapracovaní finančných prostriedkov na splátku úveru zo ŠFRB do rozpočtu mesta prežestovania zmluvného vzťahu zo ŠFRB. Za 9 schválili súhlas o uzavretí poistných zmluv za účelom poistenia kupovaného majetku. Za 10 schválili súhlas o uzavretí dodatkov zmluvou budúcej kúpnej zmluvy na kúpu bytov, ktoré budú potrebné vhodné účelné a to najmä z dôvodu právnej úpravy, zmienok v procese realizácie stavby alebo k podaniu žiadosti na ŠFRB a ministerstvo dopravy po prekonzultovaní v mestskom zastupiteľstve. Tak. Pochopili sme. Zaznamenali ste si aj tie zmeny, ktoré sú oproti tomu pôvodnému internému materiálu. Takže otázka znie, chce niekto doplniť návrh na uznesenie? Ak tomu tak nie je, dám hlasovať, ktoré za takéto uznesenie bolo prečítané. Zdvihne ruku. Kto je proti? Kto sa zdržal? Ďakujem veľmi pekne, vyčerpali sme rokovanie dnešného zastupiteľstva. Zapisovateľka môže ísť voliť uznesenia, aby sme zajtra mohli ísť so žiadosťou. Ukončujem rokovanie, oficiálnu časť rokovania.